Chcem vám ukázať, čo som našla na Vinted len za pár korún a je to veľmi unikátna vec pre mňa. Pre niekoho to bude babičkovské a pre mňa je to natoľko unikátna vec, že som to hneď musela mať. Ja vám to hneď ukážem, že čo to je. Akože asi chápete, čo to je, ale ja vám to ukážem na sebe. Takýto trench coat. Začneme z tej farby. Tá farba je proste úplne nádherná farba a ten strih, tieto ramena, akože to nemyslíte vážne. Ja som toto našla na Vinted len za pár korún. Tak toto je dokonalá vec. Proste ja nemám slov. Pozrite sa na tie ramena. To je proste dokonalá vec. To je proste natoľko dokonalý trench coat a hlavne je dlhý. Na to, že mám 1,75 m, tak je veľmi dlhý. Neviem, napíšte, videli ste dokonalejší trench coat? Ja som nevidela a tá farba, ja nechápem, ako som to mohla nájsť, to je zázrak. Aj k tým šatom sa to mega hodí, že?